Apparently his name was released as Sam Hyde. Quote, the Ghost of Kiev has a name, and he has absolutely owned the Russian Air Force. I told them that he had a gun. Employees quickly evacuated, leaving the man alone. Posting this photo of a blonde man holding a gun. Некий Сэмюэль Хайд. Yeah, look at that picture right there. Is that Sam Hyde? Ak ste doteraz nevedeli, kto je Sam Hyde, tak podľa predošlých klipov by ste usudzovali, že je to atentátnik, masový strelec alebo šialenec. No pravdou je, že všetko toto sú hoaxy, ktoré trvajú už takmer 10 ročie. Predtým, ako sa dostaneme k tomu, ako prečo vznikli, tak sa najprv predstavíme, kto je v skutočnosti Sam Hyde. Sam Hyde je internetový komedián z komediálnej skupiny $1 Million Extreme, ktorú založil spoločne s dvoma kamarátmi. Táto skupina produkovala komediálne monológy, scénky a pranky na YouTube od roku 2017, kde si našla pomerne menšie publikum priaznivcov. To sa však zmenilo. Do väčšieho povedomia verejnosti sa Sam Hyde dostal koncom roku 2013, keď vystúpil v TEDx Talk a urobil si z toho podujatia vtip. Sam Hyde tam vystúpil ako jeden z rečníkov, oblečený ako rímsky vojak a trepal viac menej hovadiny. Super fuel efficient vehicles getting 100 miles per gallon, it's not that crazy. You think I'm nuts right now because I'm suggesting something high tech like that? Jeho vystúpenie predstavovalo satíru na nejednoznačné povahy typy tém v TED Talk, manierov, ktoré niektorí títo rečníci predvádzajú. Video sa stalo virálnym a Sam Hyde sa vyril do pamäte veľkému počtu ľudí. Skupina $1 Million Extreme dostala ponuku na vytvorenie naživo vysielajúcich komediálnych scénov na Adult Swim s názvom $1 Million Extreme Presents World Peace, podobne ako The Eric Andre Show. Táto show bola populárna a získala si množstvo priaznivcov, avšak po prvej sezóne sa zrušila. O dôvodoch sa špekulovalo a špekuluje sa dodnes, čo to presne bolo. Že vraj to bolo kvôli tomu, že show bola populárna medzi far-right, veľmi pravicovo orientovanými ľuďmi, ale presne to teraz nevieme. Ak nie ste familiárni s 4chanom, tak 4chan je image board, pre jednoduchšie anonymné fórum, kde užívateľia debatujú hobby, šport, politiku, hry, hudbu, anime a zdieľajú rôzne informácie. Keďže skoro všetko môžete uverejniť na toto fórum, skupina ľudí, ktorá nemá Sama Hyda pomerne v láske, sa rozhodla troška troliť verejnosť a Sama Hyda samotného. Tieto anonymné osoby začali šíriť na internete, že strelec, ktorý zapričinil masovú streľbu San Bernardino v roku 2015, je Sam Hyde. Niektorí išli až tak ďaleko, že písali mainstream médiám či polícii, že páchateľ je Sam Hyde. Tento hoax sa nezastavil pri tomto jednom incidente, ale šíril sa pri každej ďalšej masovej streľbe. Keďže v USA je masová streľba denným chlebom, tak tento troll hoax pokračuje do dnešného dňa. Najväčšiu pozornosť tento hoax dosiahol v roku 2017, keď došlo k streľbe v Texase a vo vysielaní CNN osoba komentujúci tento kriminálny akt spomenie, že meno, ktoré dostalo strelcovi, je Sam Hyde. His name was released as Sam Hyde. That was the name I was given. Po tomto fiasku od CNN sa Sam Hyde stal viac menej mímom, že za každým útokom či streľbou vo svete bol Sam Hyde. Ak útok bol spáchaný Arabom, tak to bol Samir al-Jahi, v Nemecku Samuel Hidberg, atentát na bývalého premiéra Japonska Samsuki Hidajko a tak ďalej. Sa rastúcim počtom strelieb pripísaným k Samovi Hydovi sa taktiež začala používať fráza "He can't keep getting away with it". Ak sa pozriete do komentov o hociakej streľbe, vždy nájdete komentár, kde je spomenutý Sam Hyde. Keď už mainstream verejnosti bola vedomá tohto hoaxu, zdalo sa, že už sa nikto nedá oklamať. No opak je pravdou. V roku 2022 americký senátor retweetol tento tweet na Twitter s photoshopovanou fotkou Sama Hyda. Citujem: Duch Kieva má meno, absolútne ničí ruské letectvo. Boh s tebou a viac zabití, Samuel. Samozrejme väčšina internetovej sféry vedela, že je to fake, a taktiež televízia Fox, ktorá to spracovala a zosmiešnila spomenutého senátora, ktorý následne vymazal tento tweet. Really? Get some respect. People are dying, buffoon. Síce tento hoax, meme, je starý už 8 rokov, ale na populárnosti mu vôbec neubudlo. Som si istý, že v blízkej budúcnosti budeme ešte počuť o strelcovi menom Sam Hyde. Aj keď je Sam Hyde nechválne známy a prešiel si pár kontroverziami,
tak napriek tomu sa mu vedie celkom dobre. Stále produkuje internetový obsah, napríklad Fish Tank momentálne. Má podcast, streamuje a nedávno bol undercard boxe influencerov pod pseudonymom Candyman, irský zápasník. Momentálne jeden z jeho cieľov je boxovať proti americkému streamerovi Hasanabi. You got anyone you want to call out in the heavyweight division? Oh, you know it, lad. You know that Hassan Piker. I'm coming to kill you in Los Angeles at your house. Or in the ring? No, in real life. A ja osobne dúfam, že Hasan príjme túto výzvu na zápas a taktiež dúfam, že ste si užili túto silnú kávu. Ak si prajete ďalšie videá z hlbok internetu, ktoré nie sú veľmi známe slovenskej verejnosti, dajte like a sub, budem veľmi rád. Počujeme sa ďalšie ráno. Čus.